Takto sa chodí na Urbex. Cez okna. Lebo inak sa nevieme dostať. Kámo, ale riadna šupa. To je, že sa nešmykne dole, hej. Riadne sa šmyka. Čaute ľudia, dneska sa nachádzame na hoteli Sosna. Ideme sa pokúsiť dostať dovnútra. Je to zdevastované, masaker. Tam vzadu som už videl vyhodené chladničky. Ja by som navrhoval tak, že by sme išli zo zadnej strany. Ale však poďme, ideme vyskúšať stade, ne? Alarmy, ne? Som tu pozeral stade video, že jeden typek hovoril, že... No jak pre nás. Ale toto už nie. To už je zatvorené. Je to také sfajčiť. Áno. Zapasy. Dobre, musíme nájsť iný vchod. No, o tom som hovoril, že Sosna a bum. Chladničky, ty kokos. Všetko je to zlikvidované, rozdígané. To je masakr, čo tu je za bordel. Tam čo je? Tu si ľudia normálne spravili z toho smetisko. Televízory staré úplne. Schody ledva, že držia. Farby. Čo, dá sa? Všetko je zamknuté, že? Ľubo? Ty krávo. Tak sa robí presne, že takto tu všetko vyhodím a nechám to tak. Však príroda si to zoberie, ne? Všetko. Sosna. Masakérny veľký hotel. Reštaurácia. Nemáš nič, čo? Vetráca šachta. Riadne. Môžeš aj spadnúť do kanála. Riadne veľké všetko. Masaker. Kokos. Žihlava. Po streche hore, Ľuboš? Po streche ísť? Cez okno, vetrace? Sa nedostaneme? No? No, stáme prejdeme. Jaj. Takto sa chodí na Urbex. Cez okna. Lebo inak sa nevieme dostať. Kámo, ale riadna šupa. To je, že sa nešmykne dole, hej. Riadne sa šmyka, hej. Si robí srandu. Ešte strecha zatiaľ, kým drží, tak je dobre. Máme vstup, že? Hlavne nedopadne, tiež? Kámo, toto je riadne. Toto je riadny masaker. Poď sem. Dobre, sme tu. Okienko zatvárame. A ideme si to preskúmať. Takže nachádzame sa úplne hore vo vrchnej časti tejto sosny. Všetko je vypratané, všetko je prázdne, všetko je rozkradnuté, takže všetko je proste preč.
Tu mohol byť pekný výhľad, ale už není. A dá sa ísť dole, že? Riadne všetko, tak tam normálne tu chýba dačo. Ale stále tu cíti ten zápach. Dobre, ideme dole do reštaurácie. Dáme si širokohlač. Takže tu máme reštiku. Ale vecka sú ešte v peknom stave. Recepcia. Pekné. Pozerám, že ešte vecka sú zachovalé. Počujem tu aj elektriku. Jasné. Bude tu alarm. Ľuboš! Ľuboš! Čuješ? Dozorka časť. Neviem, čo mám skôr natáčať. Či túto opustenú časť. Ty kokos, už tu majú nachystané veci. Postele, jasné. Toto chcel otvoriť. Asi ťažko. Ale dobre. Si tam dole? No. Idem dole k tebe. Si chcel otvoriť tie dvere a si ťažko pozrieť tu, aké postele. Čo si? Ale počúvaj, tam sa svietí senzor pohybový. Či onen exit. Tu už niečo chýba. OK, ideme dole. Ideme nižšie, počkaj, idem tu. Čo tu máme? Ha? Však tí dva chlapci. Ticho, poď. Takí dva chlapci, čo ešte pešo, pamätáš? To sú urbexery. Češi? Ich zaujíma ich. Počkaj, poď Ľuboš, ideme tu dole. Musím ísť naspäť. To je také, všade chodia urbexery. Tu už máme nachystané vecka. Paplóny. Umývadla, pozri, koľko umývadla nachystané, hej. Si robí srandu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 vece. Si to tu nachystal, tak to už chápeš. Ale mňa zaujíma, že čo je ešte... Váňa, ty kokot, nachystaná. No to je už masaker. Ideme nižšie. Dobre. Fuj, ty kokot, to je smrad. Dobre, zapnem si svetlo. Tu na dole, v tejto spodnej časti je cítiť strašne pleseň, neskutočný smrad. Môžeme vidieť aj na týchto múrach. Všade je pleseň. Zaujímavá miestnosť. Tu som buchal na tieto okapy, či ako sa to volá. Samozrejme, ako na každom hoteli aj reštaurácii, kde sme, tak aj tu v tejto časti máme veľký nadpis Melody Bar. Áno. Môžeme tu vidieť zrkadla. Takisto aj
Nejaké bary tu boli. Samozrejme nesmie chýbať aj tyč, kde sa točili žienky. Určite je tu kde je bordel. Tu bola kedysi, myslím. Samozrejme. Tu bol bar. Musíme nájsť ešte izby, kde sa chodilo trtkať. Tu boli vecka. Áno, toto sú vecka. Dobre. Musíme nájsť izby. Tu nebudú izby. Že mohlo tu byť tu. Vyzeralo to masakerne, akože. Vyzeralo to masakerne, áno, tu budú izby. Unikový východ, takže ideme na to. Pivnica. Špajza. Špajza. Neviem. Kde máme izby? Že by sa tu netrtkal? Že by sa tu netrtkal? Nevidím tu žiadne izby. Masaker. Tu nám budú izby. Tu je tá tyč. Áno, to je tá tyč, áno. Vecko. No. Izby neviem nájsť. Jebe, to čo je? To je akože riadne bludisko toto. Ventilácie. Alebo že toto bola izba. Môže byť, že tu bola jedna izba. Táto. Ideme hore. Máme tu návštevníkov. Chlapci, jak ste sa tu dostali? A kde? Natáčate videa aj vy? Po strejke sa mi nechce ísť naspäť, kde je to okno? Ale kde je to okno rozbité? Tam, dobre. A ja mám kolegu do piče. Môžeme ešte pozrieť hajzle. Ale dávajte bacha, lebo si myslím, že tu bude alarm. Elektrika tu ide ešte stále. Svieti. Dobre, opúšťam to tu. Máme to preskúmané celé všetko, takže čím skorej, tým preč, tým lepšie. No. Takže ľudia, ak sa vám video páčilo z tohoto oficiálneho mesta, za mnou už prichystané videty, hajzle, umývadla. Ešte stopy tu nám ostali. Ak sa vám video páčilo, dajte mi like, odber a budeme sa vidieť pri ďalšom zaujímavom videu. Ešte toto môžem dotočiť. Čaute.